Každému prajem nádherný deň a správne ste uhádli. Dnes sme sa stretli na to, aby sme si niečo povedali o tom, čo je to taký hybrid, keď ho máme priamo v dome. Ahoj, Takže Ivka. dobrý deň prajem, ahoj ľubí. Takže ideme sa baviť o kráľovi mečov, o hybridovi, o lekárovi, sudcovi, inteligentovi alebo aj jednoduchom človeku. To je jedno, ale bude to hybrid. Bude to rozumný človek a bude kombináciou, bude to kombinovaná osobnosť, by sme povedali. Čiže bude tam niečo aj z logika, aj z romantika, bude tam aj ten kaskadér občas. A tebe by sa aký hybrid páčil? Z každého trošku. To je pravda. Bolo by to také spestrenie a človek by sa naučil skutočne všetky tie oblasti života pri tom človeku absolvovať a nájsť si takú cestu. Myslím si, že je najzaujímavejší, ale aj najmenej čitateľnejší. No, najmenej čitateľný, pretože nikdy nevieme, ktorá z tých vlastností tam bude prevládať, že či teda bude logik alebo akurát loví. Áno, alebo akurát na love logik, alebo to bude nejaký romantik na love, alebo to bude romantický lovec, alebo to bude logický, romantický kaskadér, ktorý bude chcieť uloviť nejaké nové dobrodružstvo. A taký je, tuším, najzaujímavejší. Je určite. A v podstate u neho aj nás nenechá zaspať na vavrinoch, by som povedala. Ani zastagnovať. Ale myslím si, že hybrida stratíte dosť ľahko, pretože taký hybrid, ten si doslova vyžaduje takú nejakú princeznú Šahrazát, aby každý večer pripravila niečo nové. To znamená, že keď ste sa dohodli na druhu, tak vy prídete 2:20 alebo o 10:02. Ale nikdy nech to nie je tá istá hodina. Nikdy nevie, či prídete dopredu alebo kúsok dozadu. Keď napríklad vám povie, že by chcel, ja neviem, červené sako, tak vy nedoneste žiadne sako a povedzte, že na budúce, alebo treba, že pôjdete spolu po to sako. Proste vždy treba urobiť niečo, s čím kaskadér nepočíta. Teda keď si spomenieme na rozprávky z 1001 noci, tak vidíme, že tá Šahrazát skutočne prežila len preto, teda myslím ako partnerka, prežila len preto, že mala každý boží deň pripravený iný príbeh a vždy sľubovala ďalší príbeh a ten kráľ, keďže nikdy nevedel, aký to bude, tak ju nedal zabiť. To znamená, že tá žena by sa nemala stať jeho služkou, pretože tu by chvíľku mu to dobre padlo, ale potom by vlastne sa nemalo o čom pobaviť. Ale na druhej strane by sa nemala stať ani jeho kópiou, pretože na čo by mu bola jeho vlastná kópia, takže ona by mu mala zaujať ničím. Ale myslím si, že na druhej strane, pokiaľ ten hybrid by mal napríklad citovú úroveň na takom vyššom rebríčku, tak myslím si, že žena by ani nemusela byť nejaká nádherná alebo nejaká extrémne upravená. Stačí, aby bola zaujímavá a skutočne by ho zaujala, pretože myslím si, že práve tieto hybridné typy sú tie, ktoré väčšinou stávajú na určitej hĺbke a skutočne, keď ju nedosiahnu, možno sa aj rýchlo vzdávajú, ale keď ju nedosiahnu, tak až vtedy idú odom ďalej. To je snad jediné nebezpečenstvo, aby nesklzli do chaosu, že zmena na zmenu, lebo zase všetkého moc škodí. Ale myslím presne, ako si povedala, že je tam z každého rožku trošku a je to zaujímavé, aké tá žena zostane ženou. A mám pocit, že akurát vidíš, predstavte, áno, že ste zavolali a že ste povedali, že trošku mi ide na nervy ten môj hybridko. Čo s ním? A teraz máme čo? Kráľovnú minci. Buďte jeho kráľovnou, lebo ku kráľovi patrí kráľovna. Áno, ku kráľovnej patrí kráľ. Takže ostaňte sama sebou. A správajte sa povahou ako kráľovna, nie vzhľadom. A nie správajte egoizmom. Sa ako kráľovna. Svojou charizmou, svojim sexapílom. Áno. Ale aj rozumnosťou. A ja si myslím, že sme tak dosť vyčerpali túto tému, takže môžeme sa stretnúť na budúce pri téme alkohol v hre. Určite vás to zaujme. Yeah.